Mal som obchod s textilom a kedykoľvek prišla romská návšteva, tak väčšinou niečo odišlo bez platenia, hej. Uh-huh. A vtedy, bolo to ťažké teraz, lebo... Čiže môžeme to tak zhrnúť, nemal si Rómov úplne v obľube? No nemal som, úprimne, ale už ťa mám rád. Nie, je to dobrý chlapec, vážne, to je iná kasta. Ale čo bol ten zlomový moment, keď si ten vzťah zmenil? Ty si mal jeden konkrétny zážitok. Ja toto nechcem hovoriť o tom. A ja to nemôžem rýchlo povedať? Ty to nechceš hovoriť, lebo ťa to dojme? To je vážne, to veľa ľudí tu je. A keď to ja poviem tak veľmi jednoducho? Povedz. A ty povieš, či to sedí? Že ty si mal v tom tvojom nastavení, ktoré si mal predtým... A ty si to asi čítala niekde. No áno, no však áno. No tá povedz, no. Tá poviem, že ty si mal nejaký problém s autom, sa ti pokazilo. Áno. A pršalo a bola noc a nikto ti nezastavil, nepomohol. A mobil si zabudol. A mal deti v aute. A mal deti v aute a nikto ti nepomohol a nevedel si čo a zastavil ti jeden Róm a pomohol ti. A bolo to tak, že som hovoril, že Bože. Zase to dojíma, sa ti o tom ťažko hovorí. No, okay, povedal som, že Bože, daj mi niekoho. A v momente zastavilo auto a vystúpil Róm. Uh-huh. A ja hovorím, že Bože, to je tvoj človek. Uh-huh. A som vedel, že je to jasné. Už som nemal problém s nikým, s ničím, so susedmi, s ľuďmi, ktorí mi hovorili, že som blázon, že idem k ním a sochy budú robiť. Bolo to silné. To bol pre teba taký veľmi jasný, silný odkaz. A to je zaujímavé, že povieš na Róma, ktorý vidie z auta, že to je tvoj človek, lebo vieš, sranda, že my sme všetci jeho ľudia. Ale on mi rovno povedal, že potrebuješ odtiahnuť. On sa nepýtal, že čo. Aha. On prišiel ku mne a potrebuješ odtiahnuť. Som pozeral, hotový som od toho. Uh-huh. A som hneď vedel, že o čo ide.